s tou vnútornou hodnotou. Hej. Mám ju ja dostatočnú? Hej. A keď viem si ustať to svoje, hej, že potrebujem niekam ísť, hej, moja ruka, že potrebuje ísť hentam a ty budeš brániť, hej, hej, tak hľadám spôsob, ako nie sa s tebou byť a zabudnúť na to, kam idem, ale zistím, že Ježiš, tu je nejaké stretnutie, on po mne niečo chce sa baviť, nie chce niečo iné, OK, tak ja idem voľne ďalej, hej, a ty keď chceš, tak ja sa s tebou nebudem byť, ale idem, zastavíš ma, uvoľním to, pokračujem, hej, a hľadám vlastne to vzájomné stretnutie v tom momente. Hej. A čím som v tom tvrdší, tak akoby menej som cítiaci. A potom, keď ja som ten vedomejší a čo si sa deje, hej, že ma niečo nepustí, tak ja zistujem, že je veľa možností, ako môžem kam si prejsť. Môže to byť hravé, nemusí to byť to, že budem niekoho mlátiť. A tým chcem povedať, že toto nie je akoby, že iba že učenie nejakého aikida, keby to mohlo vyzerať takto z tejto ukážky. Nie je to nejaký štýl, ktorý si kladie za to, že ja som nejaký štýl, ktorý čo si predstavuje. Je to skôr akoby spôsob bytia, spôsob myslenia a použiť čokoľvek v tej chvíli, čo je funkčné a čo je adekvátne. Hej. Čiže je jasné, že učíme sa tu nejaké páchy, učíme sa pády, učíme sa ako udierať, ako kopať, ale to všetko sú vlastne len také spôsoby, ako seba poznávať. Hej. A to, čo je tam pre mňa dôležité, lebo my ako chlapi, tým, že máme kdesi vzadu zakázané byť tí jemní, zraniteľní, cítiaci, tak potrebujeme hľadať spôsoby, ako v tom nájsť znova tú hravosť, s ktorou sa budeme cítiť bezpečne. Čiže prvá dôležitá vec v tom celom je, ako vytvoriť bezpečie, aby akýkoľvek pocit, ktorý v sebe mám, bol v poriadku. Aby som neznevažoval to, čo cítim. Hej. Tak ako ženy majú zakázané byť tie silné a pozeráme sa na to, ako že to není dobré, lebo majú zakázané byť tie v úvodzovkách zlé, musia byť len tie milé a krásne nejaké. Čo je absolútne nerealistické, lebo každý v sebe máme aj to mužské, aj to ženské. Hej. Takže hľadáme pre nás všetkých spôsob, ako vytvárať stretnutia a akoby dopredu sa toho nebáť. Hej. Alebo aj keď je tam ten strach, tak mať ten komfort v tom byť a dokázať to povedať. Já jsem si teď vybavil, když mluvíš o bezpečí a o tom bát se, že ty kluci, co tu byli a vlastně potom to i potvrzovali, měli obavu přijít. I ty lidi, co jsem oslovoval a nakonec nepřišli, tak jsem vnímal, že prostě se na to necítí. Ale víš co, já jsem muzikant, já jako jsem se nikdy nepral, nebojoval, někdo by mi tam něco udělal, jako, jo, tyhle ty obavy. A je to vlastně na místě, ten silák, ten jsem možná jako nakráčí s tím, že si bude dělat zářezy, koho tady zmasil a tak dále, s tou myšlenkou, představou, ale vlastně k ničemu z toho tady vůbec nedošlo. A to, co jako teď povídáme, mi přijde, že je jakoby hodně až za tím, že fakt ty kluci v sobě měli jako spoustu agresivity, ani si ji často ani jako neuvědomovali, schovávali se, že není. Ale bylo to celý vedený a nesený, takže prostě nikomu se tady nic nestalo, bylo to vždycky včas stopnutý a vždycky tam došlo k tomu, ne hele, udělej tuhle tu páku a tohle mu udělej, aby on ti tohle neudělal, ale mluvilo se prostě o tom, hele, co se ti teď děje, že seš tady v tom moc, jako tou svojí silou. Není čemu se divit, že je moc, vzhledem k tomu, co se děje venku a co si klade on sám na sebe za viny a co všechno. A na druhou stranu není zase divu, že některý kluci jsou v tom málo, prostě z té obavy, že zase někomu něco provedou. Takže to bezpečí jsem tady vnímal a kluci ho potom na konci kvitovali s povděkem, že opravdu se nemuseli obávat tady být tak, jak jsou, ať slabí, anebo moc silní, se k obojímu prostě přistupovalo s péčí. A pak jsem se pousmál, protože tady byli kluci, kteří přijeli na půl zralí si lehnout a omarodit a tím, že jsme se tady kočkovali a byla tady ta chlapská blízkost vodní, tak odjížděli takový rozjaření, úplně spokojení a uválení a rozválení a kočkování. Tak
mne je tam dôležité to, aby sme dokázali byť spolu v kontakte, v stretnutiach. Aby sme dokázali v tom byť pravdiví. Čo cítim, ako to mám, čo chcem, čo sa mi páči, čo sa mi nepáči. A to je niečo, čo sa buduje postupne, pretože to nie je niečo, čo by nás spoločnosť učila, alebo čo by nás učil niekto v rodinách. Nepoznám takéto prípady. A keď si ty hovoril o tom, akoby, že sa niekomu polepšilo zdravie, tak veľmi často sa to deje práve tým, že sa cítime osamelí v tom, ako nesmieme o sebe hovoriť. Ako musíme byť skrytí pred celým svetom a nesmieme vyjadriť, čo sa vlastne v nás deje. A tým pádom vlastne nie sme dostupní pre ten kontakt. Sme zavretí. A vôbec mať dostatok dotykov, hýbať sa, to všetko rozhýba energiu a nejakým spôsobom nás to vyvádza z takej buď strnulosti, ktorá tam je, alebo také nejakého stavu, ktorý tam je veľmi depresívny. A depresívny stav je vlastne o tom, že mám zakázané určité prejavy. Mám zakázané povedať, že som smutný, mám zakázané povedať proste to, čo chcem a čo sa mi páči a čo sa mi nepáči. To je to depression, to je to, čo je zatlačené. A jasnačka, že keď mám presvedčenie, že niektoré veci nesmiem prejavovať a môj život mi ich prináša viacej a viacej, tak je toho veľa. Potom som tu v nechvíľu bum, vybuchnem. Takže hravosť. Hravosť je tá dôležitá časť, ktorá sa v tom objavuje na to, aby sme dokázali narábať vlastne s tou zdravou agresiou. Zdravá agresia hovorí o tom, že ja si, povedzme, nalejem kafe a ty sa ma spýtaš, či si môžeš dať, či si môžeš napiť a ja si zhodnotím, vieš čo, chcem vypiť celú a poviem ti nie. Alebo sa osviem, jasne, vlastne nechcem, ale dám ti a kde si vnútri sa budem zožierať, Ježiš, ale teraz akoby som ja smedný, som nemal dosť. Hej. A že ak my na veľa vecí pritakávame, aj keď to nechceme robiť z nejakých dôvodov. A tie sa objavujú, pri tom cvičení sa objavujú, pretože to telesné cvičenie spúšťa staré spomienky. Hej. A niektoré staré spomienky hovoria, určité pohyby nesmieš robiť, určitým spôsobom sa nesmieš prejavovať. A v tom bojovom umení, práve keď je tak robené viacej intuitívne, je tam aj tá nejaká štruktúra a zároveň aj intuitívne, dovolí tomu telu rozbaliť ten pohyb, aký je, tak zrazu sa začínajú aktivovať určité časti mozgu, ktoré buď neboli nikdy poriadne aktivované, alebo dlho neboli aktivované. A tým pádom, keď hovoríme o intuícii a inteligencii, tak z veľkej časti je to spojené vlastne s fyzickým telom, s fyzickou inteligenciou, sebavnímaním v priestore. Tak keď hovoríme o nejakom zvyšovaní intuície, tak to je veľmi telesná záležitosť. A tá sa práve môže prejavovať potom pri tej hravosti. Že dovolím sa hrať s tým, čo je. Že nemusím hneď niečo považovať za problém, dovolím si sa s tým hrať, dovolím si nachádzať možnosti. A to jde líp, když nemám pozornost soustředěnou na jedno malinký místo, ale vidím prostor, souvislost. Mám se kam pospínat a dívat se jinak.